Ahojte, vítam vás v našom audiolaboratóriu. Dnes sa pozrieme na to, ako sa z obyčajného zvuku stane digitálna informácia. Teda ako počítač zachytí to, čo inak vnímame len ušami. Zvuk je vlastne vlnenie, ktoré sa šíri vzduchom. Má výšku, teda frekvenciu, ktorá sa udáva v hercoch, a intenzitu, ktorú meriame v decibeloch. Ľudské ucho dokáže zachytiť frekvencie približne od 16 Hz do 20 kHz. Aby počítač mohol so zvukom pracovať, musí sa analógový zvukový signál previesť na čísla, teda na digitálny signál. Tomuto procesu hovoríme digitalizácia zvuku. Digitalizácia prebieha v dvoch krokoch, a to vzorkovanie a kvantovanie. Vzorkovanie znamená, že každú sekundu odoberáme veľa vzoriek zo zvukovej vlny. Počet vzoriek za sekundu nazývame vzorkovacia frekvencia. Čím viac vzoriek, tým vernejší záznam. Pre predstavu, telefónna kvalita má 11 025 Hz, rozhlasová 22 050, CD kvalita 44 100 a DVD kvalita až 192 000. Platí, že frekvencia vzorkovania má byť aspoň dvojnásobkom najvyššej počuteľnej frekvencie. Keďže ľudské ucho počuje približne do 20 kHz, používa sa hodnota 44,1 kHz, teda 44 100 vzoriek za sekundu. Kvantovanie znamená, že každú odobratú vzorku zaokrúhľujeme na najbližšiu digitálnu hodnotu. Presnosť určuje bitová hĺbka, teda počet bitov, ktorými každú vzorku zaznamenávame. Pri 16 bitoch rozlíšime 65 536 úrovní, pri 24 bitoch dokonca 16 miliónov úrovní. A teraz si to ukážeme prakticky. Na vete, zvuk v počítači vzniká digitalizáciou analógového signálu. Túto vetu si vypočujeme niekoľkokrát, vždy s iným nastavením kvality záznamu. Najprv v telefónnej kvalite 11 kHz, 8 bitov, mono. Potom v rozhlasovej kvalite 22 kHz, 16 bitov, mono. A nakoniec v CD kvalite 44,1 kHz, 16 bitov, stereo. Zvuk v počítači vzniká digitalizáciou analógového signálu. Zvuk v počítači vzniká digitalizáciou analógového signálu. Zvuk v počítači vzniká digitalizáciou analógového signálu. V prvej verzii znie hlas úzko a bez výšok. V druhej už počuť viac detailov a v tretej je zvuk číry, realistický, s prirodzenou dynamikou. Rozdiel medzi mono a stereo si môžeš všimnúť najmä na tom, ako sa hlas presúva v priestore. V mono znie priamo pred tebou. V stereu cítiš, že ťa obklopuje zľava aj sprava. Keď už máme zvuk digitalizovaný, musíme ho uložiť do formátu. Každý má inú kvalitu, veľkosť a typ kompresie. CDDA, teda Compact Disc Digital Audio, je pôvodný formát hudobných diskov. Má 16 bitov, 44,1 kHz a stereo. WAV je nekomprimovaný formát, vhodný na archiváciu a úpravy, ale zaberá veľa miesta. MP3 je komprimovaný formát, ktorý odstraňuje časti zvuku, ktoré ľudské ucho nevníma. Zmenšuje veľkosť súboru, ale mierne znižuje kvalitu. WMA, teda Windows Media Audio, je podobný MP3 a vyvinula ho spoločnosť Microsoft. AC3, známy ako Dolby Digital, sa používa pri filmoch a podporuje viackanálový zvuk. A MIDI, teda Musical Instrument Digital Interface, neobsahuje samotný zvuk, ale príkazy pre hudobné nástroje. Aký tón, ako silno a ako dlho má znieť. Na prácu so zvukom používame rôzne aplikácie. Na nahrávanie a úpravu je to napríklad Audacity, voľne šíriteľný program, ktorý dokáže nahrávať, strihať, mixovať a čistiť šum. Ďalšie programy sú Adobe Audition, Soundforge, Wavepad alebo MP3 Cutter. Na prehrávanie sa používa Winamp, Windows Media Player alebo Groove Music. A na komponovanie hudby FL Studio, Cakewalk, Anvil Studio alebo Ardour. Ak chceš porovnať kvalitu, nahraj tú istú vetu a ulož ju ako WAV
MP3 a 2MA. Porovnaj, ako sa mení veľkosť súboru a čistota nahrávky. Pri WAV bude zvuk najvernejší, ale zaberie najviac miesta. MP3 a VMA sú menšie, no s miernou stratou kvality. Digitalizácia zvuku je teda proces, pri ktorom sa analógový signál premieňa na čísla pomocou vzorkovania a kvantovania. Kvalitu určuje vzorkovacia frekvencia, bitová hĺbka, počet kanálov a formát, v ktorom je nahrávka uložená. A keď najbližšie zapneš prehrávač alebo budeš strihať vlastný podcast, už budeš vedieť, aká veda sa skrýva za tým, čo práve počuješ.